Easy game! Skon sa pred neporaziteľným kakadu! Máš nejaký problém, chlapče? Páni, toto bolo husté! Taký výkon oživí náš konkurs! Konkurs? Áno, a ja som prišiel na konkurs! Mám skvelé číslo! Hovor! Chceme nájsť novú hviezdu! Hviezdu? Si mi povedomí! Nestretli sme sa niekde? Nie, ja som Bob. Tak, Bob. Spevák. No tak spusť, Bob, predveď sa nám. Nuž. Pravda je, že som mal strach. Hrozne som sa bál. Ochabnuté krídla a osud neistý. Svet sa mi posmieval. Noci a dni, len na pomstu myslím. Toľko krutých rán, no dnes silu mám. Dnes v džungli už viem prežiť aj sám. Zmizne a chod! Dajte sa sprať! Dajte si odchod! Lebo ja chcem solovať! Zombie vzal šancu, vravel, že to nezvládnem. Kto čakal, že padnem? Oh, nie! Že sa zlomím, že podľahnem. Len to nie naj! Ja prežiť viem, kým v predmaženie nenávist. Svet čaká veľa zmien. A ešte veľké plány. A ja ti svoju lásku dám. Hej, ja prežijem. On prežije. Ja prežiť viem. Ty prežiť viem. Ja týkrat keši, už trénujem s vám, viem, že budú ťa kresiť. Nič ma nezastaví, teba čakajú streši. Verku, že mám, tak bacha, daj si tam, kde si ho. Uuuu, mečiku, tu je papagaj. Čemu je, rokuje, roluje, teraz sa pozeraj. Zletuj, len sa dívaj, nemám autotune. Čože? To bolo cool. Chceš ma z kola vyhodiť, som lepší v kátečom. Ja poraziť ťa chcem, hoci nevieš prečo. Ak mi prihráš na ping-pong, poviem ti len s mečom. Kde je môj trón? Viem, že budem tu kráľ. Iba to chcem. Ja prežijem. Ja prežiť viem. Ďakujem, ja som spevák Bob.